Môže byť srdce príčinou mozgovej príhody? Áno, je to pravda. Pri nepravidelnej činnosti srdca, odborne arytmii, môže vzniknúť krtná zrazenina, ktorá následne upchá mozgovú cievu. Moderné a kvalitné tlakomery dokážu takúto srdcovú arytmiu zachytiť a upozorniť na ňu. Vysokým krvným tlakom trpia iba starší ľudia. Nie, nie je to pravda. Vysoký krvný tlak môžu mať aj mladí ľudia. Preto je dôležité pravidelne si meriať krvný tlak v celej rodine. Je jedno, kedy si meriam krvný tlak? Nie. Ráno je krvný tlak nižší, večer je naopak vyšší. Porovnávajte vždy hodnoty krvného tlaku namerané v rovnakej dobe. Pre poznanie správnej hodnoty krvného tlaku je nutné opakovať viacero meraní. Áno, je to pravda. Pre poznanie správnej hodnoty krvného tlaku je dôležité opakovať meranie aspoň 3-krát. Prvá nameraná hodnota môže byť ovplyvnená rozrušením, prípadne nepokojom. Pre pohodlnosť a presnosť môžete využiť aj automatizovanú metódu trojitého merania, ktorú nájdete v tlakomeroch MicroLife. Môže mi poskytnúť tlakomer počas merania viacero informácií? Áno. Moderné a kvalitné tlakomery vám môžu okrem hodnoty krvného tlaku povedať aj to, aký je váš puls a či trpíte srdcovou arytmiou. Starajte sa o zdravie seba a svojich blízkych tlakomermi MicroLife, ktoré vám prinášajú tento vlog.